Pred pokládkou strešnej krytiny je potrebné skontrolovať strešnú konštrukciu a jej rovnosť. V prípade nerovností treba konštrukciu krovu vyrovnať. Ak je konštrukcia v poriadku, môžeme začať s montážou. Samotná montáž strechy začína osadením odkvapového plechu na odkvapovej hrane. Rozmery a tvar odkvapového plechu upravíme do definitívnej podoby. Pripravené odkvapové plechy prichytíme na krokvy v mieste odkvapovej hrany, najlepšie na vydebnený podklad. Pokračujeme pokládkou poistnej hydroizolačnej fólie. Pásy fólie sa kladú vodorovne od odkvapovej hrany smerom k hrebeniu s preložením 15 až 20 cm, tak ako je vyznačené čiarkovanou čiarou na fólii. Fólia sa vyústi na odkvapový plech, kde sa môže prichytiť lepiacim okrajom, ak je ním fólia vybavená, alebo obojstranne lepiacou páskou. V ploche je možné podľa sklonu a skladby strechy prelepovať fóliu v mieste preloženia lepiacou páskou alebo lepiacim pásom, ktorý môže byť súčasťou fólie. Výber fólie závisí od sklonu a skladby strechy a od typu použitej škrydly. Najvhodnejšie sú vysokodifúzne fólie. Po prichytení fólie nasleduje montáž kontralát. Rozmer kontralát závisí od dĺžky krokiev a sklonu strechy. Optimálny rozmer kontralát je 5x5 alebo 4x6 cm. Minimálna hrúbka kontraláty je 2 cm na maximálne 10 metrov krokvy. Čím je dĺžka krokvy väčšia a sklon strechy nižší, tým musí byť prierez kontraláty väčší. Rezivo je potrebné ošetriť nátermi proti plesniam a škodcom. Pod kontraláty je potrebné nalepiť špeciálnu lepiacu pásku na podloženie kontralát. Táto páska zabraňuje prieniku vody v miestach ukotvenia kontralát. Kontraláty sa osádzajú do stredu krokiev. Na uľahčenie osadenia môžeme použiť šnurovačku. Nasleduje montáž prvej odkvapovej laty, čím vznikne privádzací vetrací otvor. Tento otvor by mal mať najmenej 200 cm štvorcových na 1 meter odkvapu pri vzdialenosti privádzacích a odvádzacích otvorov do 10 metrov. Privádzací vetrací otvor sa zabezpečí voči vletovaniu vtákov a hmyzu ochranným vetracím pásom. Ochranný vetrací pás sa prichytí na prvú odkvapovú latu a na prierez kontralaty.
Spojovací materiál by mal byť odolný voči korózii. V prípade nedostatočného vetracieho prierezu v oblasti odkvapovej hrany použijeme odkvapovú mriežku, ktorá sa osadí na prvú odkvapovú latu. Pri profilovaných škrydlách sa na prvú odkvapovú latu prichytí ochranný vetrací hrebeň, ktorý kopíruje profil škrydly. Ochranný hrebeň slúži na zabránenie vletovaniu vtákov pod strešnú krytinu.